Ako dnes rozprávať vlastné príbehy v dobe umelej inteligencie? Aj na to hľadali odpoveď nové kreatívne projekty a workshopy Artény Bratislava, ktoré prepájajú osobnú skúsenosť, umenie a moderné technológie. Jednou z osobností, ktorá sa tejto téme venuje, je kultúrna manažérka, výskumníčka a zakladateľka Slovenského divadla v Londýne Simona Vrabcová. Vo svojej práci sa zameriava aj na to, ako umelá inteligencia mení spôsob, akým tvoríme a rozprávame príbehy. Ako sa mení kreatívna tvorba v digitálnej dobe a čo to znamená pre umelcov a verejnosť. Aj o tom sa teraz budeme rozprávať. Vítajte v štúdiu. Dobrý deň. Ako sa začala vaša cesta k divadlu? To by bol dlhý príbeh, pretože ste začali účinkovať v divadelných predstaveniach už v 4 rokoch. Takže skôr sa sústreďme na to obdobie od vášho štúdia až po súčasnosť. Aký bol tento vývoj vlastne k tomuto divadelnému a mediálnemu prostrediu? Áno, máte pravdu, že už od detstva som vystupovala v divadle, študovala som herectvo na konzervatórium a neskôr som študovala umelecký manažment, aj inovačný manažment práve v Londýne na univerzite, čo ma viedlo až k štúdium kultúrnej politiky na PhD. A tam som sa začala vlastne venovať aj ďalším témam, aj práve tým inováciám. Takže a počas štúdia ešte bakalára som spolu založila Slovenské divadlo v Londýne, čo je taká platforma pre umelcov slovenských. Začalo to ako komunita pre slovenskú diasporu, krajanov, ale vyformovalo sa to na viac profesionálnu platformu, pretože sme v podstate stále skoro jediná taká platforma pre umelcov v zahraničí zo Slovenska. A čo vás k tomu viedlo založiť Slovenské divadlo v Londýne? Práve to, ako som spomenula, že nič podobné neexistuje zatiaľ a je veľmi ťažké sa presadiť. Mnoho ľudí odchádza zo Slovenska, nielen umelcov, s tým, že chcú získať skúsenosti v zahraničí, možno sa presadiť, možno sú frustrovaní zo Slovenska trochu. A práve tak aj mnoho mladých umelcov. A oni potom ale zistia tú realitu, že je to veľmi ťažké, že na to, aby nás niekde obsadili do filmov alebo divadla, musia poznať náš príbeh. Britskí tvorci napríklad, a oni veľmi nepoznajú, čiže musíme si ho začať tvoriť sami. A to je celá pointa, že tvoriť vlastnú tvorbu a rozprávať tie naše príbehy v zahraničí. Keby si to ale povedal každý Slovák, ktorý je v Spojenom kráľovstve, tam by bolo veľmi veľa slovenských divadiel, takže skôr narážam na to, prečo práve vy s touto myšlienkou. Veľa ľudí mi to možno chcelo robiť, alebo je aj veľa Slovákov, ktorí tvoria svoje projekty, sú aktívni v tej komunite a v rámci slovenských škôl a učenia slovenského jazyka, zachovania tradícií, ale málo kto sa venuje tvorbe súčasného umenia. A je to veľmi náročné, tá realita, robiť takýto projekt. My sme úplne nezávislá organizácia, nezisková organizácia. Často som to hlavne ja a ešte moja kolegyňa Rebeka Jurčecková, ktorá mi pomáha s manažmentom, produkciou, s háňaním peňazí, aj s tou tvorbou ako takou. Takže je to náročné. Tá realita musíte byť veľmi, mať preto veľkú vášeň vôbec sa tomu naďalej venovať aj popri inej práci a ešte popri štúdiu. Takže preto asi som dostatočne na to odvážna. Počas tohto procesu bol nejaký zásadný moment, ktorý vás formoval a zmenil možno pohľad na tvorbu a na umenie? Hlavným momentom, alebo teda nebol to jeden moment, bolo to postupne počas tých rokov moje vnímanie samej seba, mojej vlastnej identity. Keď som odchádzala, paradoxne, ja som nechcela veľmi so Slovenskom mať nič spoločné, bola som možno ten jeden z tých mladých frustrovaných ľudí, ale tým, ako som vlastne zistila tú realitu a spoznala iné kultúry, národ, zistila som, že nie sme až tak odlišní, že sme tiež dosť šikovní. A hlavným možno problémom potom presadiť sa máme aj v tom zahraničí to, že máme nízke sebavedomie a aj preto možno, že nie sme úplne hrdí na to, odkiaľ pochádzame. Čiže ja som začala byť úplne hrdá na to, odkiaľ som a začala som sa o to viacej zaujímať a aj tieto témy vlastne, témy migrácie, identity, národnej identity v modernej dobe, v 21. storočí, tomu sa venujeme vo všetkých projektoch, ktoré robím. Čiže z toho, že som nechcela nič so Slovenskom, nakoniec aj môj výskum, môj štúdium, aj tvorba sa týkajú Slovenska a Slovákov. Váš osobný príbeh je veľmi zaujímavý, určite by sme z toho vedeli niečo vytvoriť, ale vás zaujímajú tie ďalšie osobné príbehy a vo vašich workshopoch vlastne tvrdíte a zároveň aj potvrdzujete, že v dnešnej dobe sú veľmi dôležité, čo sa týka tvorby. Prečo? Sú dôležité workshopy, preto, lebo
vy v podstate v tomto projekte, tie ďalšie príbehy, ste mysleli, aj workshopy, aj príbehy. Takže príbehy sú osobne dôležité preto, ako som už spomínala, že keď nebudeme my rozprávať náš vlastný príbeh, napríklad ako Slováci v zahraničí alebo aj Češi, tak nikto ho za nás nepovie. A v našom novom projekte Portréty Slovenskej a Českej Británie, ktorý je multižánrový umelecký projekt, ukazujeme takmer 50 rôznych príbehov, vrátane toho môjho, Slovákov, ktorí žijú v zahraničí, Čechov, rôzne generácie, rôzne profesie a to, ako uspeli, alebo možno aj tie niektoré neúspechy a ako navigujú vlastne ten život v zahraničí. Takže tam vlastne to je pre nás dôležité. Ukázať je, že máme byť na koho hrdí, aj na čo hrdí a chceme vlastne, aby o tom vedeli Slováci na Slovensku, ale aj Briti v zahraničí a iné národy. Z tohto spomínaného projektu vznikne aj dokument, takže koniec koncov to budeme mať možnosť zistiť neskôr, ale vo vašich workshopoch spomínate aj umelú inteligenciu, ktorá samozrejme dnes je aktuálnou témou. Ako ju zakomponovať do tvorby? Je vám skôr akože pomôckou, nástrojom? Ako ju využívate? Ja hlavne ako takého asistenta, a hlavne AI ako chat asistentov. A tým, že robím veľa projektov a častokrát som na to sama, alebo robím prácu možno za 10 ľudí, tak mne AI osobne veľmi pomáha zefektívniť tú prácu, čo sa týka premýšľania nad projektami, manažovania, ale aj možno edit textov. Takže je to skôr podľa mňa nástroj a čím skôr sa naučí ju človek používať a možno nejaký umelec, tak tým skôr vie, ako ju možno správne využívať. A vyvíja sa rýchlejšie, než možno sa vyvíja naša legislatíva a regulácie v rámci aj. Tie sú tiež dôležité, lebo samozrejme je to aj hrozba, čo sa týka tej tvorby a práce umelcov, ale každá vlastne technológia nakoniec sa začala používať, nedá sa tomu vyhnúť, čím skôr sa ju naučím používať, tým lepšie. A o tom vlastne bol aj môj workshop v rámci Creative Innovation Lab workshopov pre Slovákov žijúcich v zahraničí, kde som mala skupinu ľudí, ktorí boli z rôznych odvetví, mali rôzne skúsenosti, neboli to len umelci, niekto viac používal aj niekto ešte vôbec, ale myslím, že som dokázala spraviť ten workshop tak, že každý sa naučil niečo nové a každého to bavilo, aj tí, čo boli voči tomu skeptickí, tak vlastne na konci workshopu odchádzali s tým, že asi začne možno to aj využívať aj vo svojom osobnom živote a možno v tej svojej práci, ktorú robím. Museli ste účastníkom workshopu aj určiť nejakú hranicu, že áno, umelá inteligencia, využívajme ju, ale odtiaľ potiaľ napríklad? Myslím si, že stále, to sa môžem vrátiť k tomu osobnému príbehu, ten osobný príbeh alebo tá vaša osobná skúsenosť a vedomosti sú dôležité, alebo vaša odbornosť v tomto. Lebo keď už ste možno odborník nejakú tému, tak viete, ako tie informácie, ktoré vám AI dá spracovať a použiť. Pokiaľ idete možno to použiť na niečo, čo mu vôbec nerozumiete, tak tam práve to môže byť neúplne správne alebo neúplne etické. Takže zameriavala som sa hlavne na to, že je to skôr ako asistent. Nemá tá umelá inteligencia úplne premýšľať za ľudí. A tak sa na to podľa mňa treba pozerať, že tá hlavná myšlienka toho autora alebo ten autor ako taký bude vždy podľa mňa dôležitý. V dnešnej dobe je veľa ľudí, ktorí sa snažia osloviť iných ľudí, osloviť svoje publikum. Ako to vnímate a čo by ste im odporúčali? Je to náročné a ako na to? Ako na to? Myslím si, že najdôležitejšie je, čím sa vrátim už k tomu, čo som tiež vravela, je byť autentický, čo je veľmi ťažké v dnešnej dobe, plnej sociálnych médií, aj práve AI, aj toho, že nevieme už rozlišiť, čo je skutočné a čo nie. Tak aj keď človek možno používa AI nástroje, tak zachovať si svoju autenticitu a svoje vlastné hodnoty a rozprávať možno o príbehoch alebo tvoriť veci, príbehy, ktoré sú skutočné a to vlastne robím aj ja, že používam AI, ale príbehy sú o skutočných ľuďoch a aj môj vlastný. Ďakujem pekne za rozhovor a za návštevu. Toľko Simona Vrabcová, riaditeľka Slovenského divadla v Londýne. Vďaka, dovidenia. Ďakujem. Pekný deň.